Darovanie orgánu je možné aj počas života. Darovať takto možno jednu obličku alebo časť pečene. Živý darca orgánu nesmie utrpieť žiadnu újmu na zdraví, preto podstúpi viaceré vyšetrenia telesného aj duševného zdravia a je informovaný o možných rizikách. Na základe vyšetrení a informácií sa rozhodne o darcovstve. Rozhodnutie o darcovstve musí byť dobrovoľné a na Slovensku je bezodplatné. Dôležité je aj psychologické vyšetrenie, ktoré vylúči, že potenciálny darca nie je ovplyvnený lekárom, ktorý sa o chorého stará, či blízkym okolím. Ďalšou skupinou darcov sú mŕtvi darcovia, ktorí môžu zachrániť viac životov. Mŕtvý darca je človek, ktorý zomrel, pričom smrť sa stanovila potvrdením mozgovej smrti. To znamená, že došlo k nezvratnej strate funkcií celého mozgu. Mozgová smrť má prísne medicínske aj právne kritériá. Smrť mozgu sa určuje viacerými testami a viacerými špecialistami, pričom lekár, ktorý sa stará o príjemcu orgánu, nie je členom a nesmie byť členom tohto kolektívu, ktorý diagnostikuje a potvrdzuje mozgovú smrť. Mozgová smrť sa stanovuje zväčša v darcovských nemocniciach, ktoré vo väčšine prípadov nie sú umiestnené v transplantačných centrách.